És a vendégek meg készüljenek a háttérbe. Študentské divadlo Gimis sa pripravuje na premiéru. Súbor, ktorý pôsobí pri gymnáziu Jánoša Šejeho a mestskom kultúrnom stredisku Béni Egrešiho, tento rok adaptoval komédiu Čierny Peter autorov Ďulu Šomogiho a Ištvana Zágona. V posledných rokoch sa v programe študentskej divadelnej skupiny objavovali najmä vážne predstavenia, takže je legitímne sa pýtať, prečo si vybrali práve známu komédiu. Pretože poznám časť osadenstva súboru a oni majú veľmi, veľmi radi bláznovstva a veľmi, veľmi radi šaškujú. Pred 2 rokmi sme hrali Milencov z Ancony, to bol podobný druh predstavenia. Po Fidlikantovi na streche, Abigail a Fame by ste si mysleli, že Gimis bude vždy robiť tieto hlbšie, ťažké témy. Ale myslím si, že niekedy nie je na škodu aj sa zabaviť. Je to kvalitná zábava, vtipy nie sú hrubé. Myslím si, že je to veľmi vhodná voľba pre tento súbor. Od svojho zrodu v roku 1943 sa toto dielo hralo vo viacerých divadlách. Vďaka Eismanovým hitom, ktoré sa v tejto romantickej komedii spievajú, ako napríklad Môj brat Čierny Peter, K láske nie je krása potrebná, či Mesačná noc, si predstavenie za krátky čas získalo obľubu u divákov. Najikonickejším predstavením je to z budapešťanského divadla Vígszínház, ale pred niekoľkými rokmi ju uviedli aj v Jokajho divadle. Myslím, že tí, ktorí si sadnú s pocitom nostalgie, nájdu v piesniach, ktoré pripomínajú tieto vystúpenia, nostalgickú náladu. Musíte vedieť, že ide o študentský divadelný súbor, ktorý sa pripravuje na ples, na maturitu. Takže Gimis nie je profesionálny súbor a ani ním nechce byť. O choreografiu a spev sa postarali Žužana Pálinkáš, Andráši z Jokajho divadla a Petra Pavlovič, učiteľka tanca zo základnej umeleckej školy. Už roky mi veľmi pomáhajú. Premiéra sa uskutoční 5. decembra v mestskom kultúrnom stredisku, ale pripravujú sa aj ďalšie reprízy. Generálka sa uskutoční v deň premiéry o 12. hodine. Tu tradične uvidia študenti gymnázia. Myslím si, že toto je to najťažšie predstavenie, hrať pre vlastných. Všetkých srdečne pozývame do MSKS o 19. hodine. Ples je vypredané predstavenie, ktoré je v sobotu, pretože sa hrá pre rodičov a priateľov maturantov. Na posledný januárový týždeň tiež plánujeme predstavenia pre stredné školy, staršie ročníky základných škôl a širokú verejnosť.